Ja som Inderator 21 a teraz vítam pri unboxing minis. Dneska tu budeme otvárať takéto figurky. Mám tu pripravené, takže dneska môžeme dostať čo. Už som ukázal, že minis pár mám. Takže dneska môžeme, dúfam, že získame buď tohoto, alebo Cerzasara, alebo Baryonyxa. Čo by som mohol vymerať, takže ideme na to. Som sa získať T-Rexa. Takže ideme na to, takže otvoríme to. Takže ideme na to. Takže tupe ich mám. Zlato ešte viem, takže si to takto. Čakať. Kde to je? Tu je to. Ja. Tak. Takže. Ojojoj. Kámo, to si robíš srandu. Máme T-Rexa. Normálne. T-Rexa, kámo. Počkajte. Ja vám iba ukážem, že ja som strašne natešený, mám T-Rexa, lebo T-Rexa som chcel. Wow. Super ináč. Takže ja vám to takto ukážem, vám bolo trochu menšie. Takže som chcel presne získať T-Rexa a mám ho. Wow. Super. Takže máme T-Rexa a vlastne tu je ešte také mini balenie. Takže ja mám T-Rexa, Baryonyxa, Dilphossaura, Pterysaura, Stegosaura, Atrociatora, Pyrograptora a vlastne mám tohoto a ešte týchto tu všetkých. Takže my zostaneme ešte z. Takže máme T-Rexa, som za to veľmi rád. Takže na dnešnom videu by to bolo všetko, my sa vidíme v ďalšieho unboxingu. Som strašne rád za toto. Yes. T-Rexa mini, super. Yes. Takže na dnešnom videu by to bolo všetko, dúfam, že sa vám videlo, toto je tak kratšie video. Takže čaute, čau.